Samozrejme vedeli sme, že nás nečaká ľahký zápas, čo sa aj potvrdilo, ale mrzí nás to, že sme vlastne tie góly, čo sme dostali domácim doslova darovali, pretože dva boli do štandardných situácií, ktoré sa určite dali vyriešiť lepšie a tretí po našej ľahkej strate, ale celkovo sme nejakou našou ľahkovážnosťou alebo takým horším prístupom sme domácim dávali možnosti sa dostať do nebezpečných priestorov, nebezpečných situácií, čiže určite vieme, že vieme hrať, dokážeme hrať lepšie. Bohužiaľ dnes tých slabších, či už individuálnych výkonov alebo tých zaváhaní tam bolo viac, no a potom za stavu 3-0 už sa ťažko hrá proti domácim, ktorí určite majú svoju kvalitu, ale aj napriek tomu ešte sa nám podarilo streliť gól a pokúsiť sa s tým zápasom niečo urobiť, ale už ku koncu už to bolo rozkuskované, bola tam tá šarvátka a už dá sa povedať, sme sa ničomu nedostali, takže mrzí nás to, ale dnes sme si zvíťazne zaslúžili. Ahoj, máš aj takto krátko po zápase nejaké vysvetlenie k tomu vlastne, že prečo to mužstvo pôsobilo takým dojmom, prečo také tie dávania a nedokázalo sa vlastne ani naštartovať v podstate počas celého priebehu zápasu? Dobrá otázka. Nie, lebo nič tomu nenasvedčovalo v tej príprave cez týždeň a práve, že sme mali z toho mužstva dobrý pocit tým, že mali sme za sebou tri vydarené zápasy a tá atmosféra v tom mužstve bola dobrá, ale proste v tom zápase tak nevyzeralo. V pohode. Nerozbil sa? OK. V tom zápase tak nevyzeralo, ale asi tým, že tam prišli tie nejaké zaváhania alebo tie také nejaké chyby, tak to mužstvo strátilo nejakú istotu a už potom sa do toho zápasu nedostalo. Čiže budeme si to musieť pozrieť, budeme si to musieť rozobrať a samozrejme s chalanmi sa o tom aj porozprávať, pretože nebolo to prvýkrát v tejto sezóne. Takže škoda, pretože sme sa mohli kvázi priblížiť k čelu tabuľky, ale priblížiť sa domáci, takže mrzí nás to, ale teraz samozrejme sa treba skoncentrovať hlavne na ten posledný zápas, ktorý nás čaká, dať sa dokopy, či už zdravotne, alebo aj mentálne a ten posledný zápas zvládnuť, aby sme tú sezónu zakončili tak, ako si želáme. Pre teba sa vlastne končí to obdobie, kedy si teda mohol pôsobiť na lavičke, tak ako to možno hodnotíš, samozrejme nie úplne s to šťastným koncom a či si sa možno nejakým spôsobom posunul v tom rozhodovaní, či sa posunul v nejaké rozhodovaní, ako si to mohol toto rozviesť? Niečo sa končí, niečo začína. Takže určite to, akým spôsobom sme to vyriešili, tak samozrejme vedeli sme, že je to iba na určitý časový horizont a ten sa skončí vlastne tento týždeň, čiže uvidíme, ako to vyriešime na ten posledný zápas, ale samozrejme máme, ako som už povedal viackrát, máme rozpracované viaceré alternatívy, s ktorými sa zaoberáme a určite v dostupnom čase sa nejakým spôsobom vyriešime. Či to bude už do toho najbližšieho zápasu, alebo v akom zložení bude tá lavička vyzerať v tom najbližšom zápase, tak to sa dozvieme v priebehu tohto týždňa. A teda tebe sa zapáčilo pôsobenie na tej lavičke, alebo výsledkovo ti to išlo teda dneska, ale dá sa možno že povedať, že ako si to v hlave nejako, že či skôr teda tá funkcia. Tak zapáčilo, keď vyhrávate, tak sa vám to páči, keď prehrávate, sa to nepáči, ale samozrejme vieme, že k tomu futbalu patria aj tie prehry, ktorú sme dnes utrpeli, bohužiaľ, ale nejedná sa o mňa, jedná sa skôr o to mužstvo, o ten klub, takže ja som, pokiaľ som pri tom mužstve bol, alebo teraz stále pri tom mužstve som, tak robím všetko najlepšie, ako viem, aby som tomu mužstvu z tej pozície pomohol. A nielen ja, ale aj všetci tí, čo sme pri tom mužstve momentálne a samozrejme ešte aj tento týždeň, alebo teda najbližšie tréningy budeme. A čo bude potom, uvidíme, ako bolo toho dosť.
posledné týždne, pretože bol som aj pri mužstve, mal som aj svoje povinnosti na funkcii, ktorú v klube zastávam, takže, ale bolo to zaujímavé. Zaujímavá skúsenosť a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Posledná odo mňa k tomu záveru, jedna z najväčších šarvátok, ako si ja pamätám na slovenských trávnikov, tak ako si to ty videl vo svojho pohľadu, naozaj akože derby, väčšinou sú plné emócie, ale to bolo určite šťaro, takže ako si ty videl? Tak proste tie derby sú vybičované a dnes sa stalo to, čo sa stalo. Ako medzi hráčmi, ja som bol blízko, snažil som sa ich hlavne rozdielovať, skôr ma mrzí nejakým spôsobom to, že sa do toho zapojil aj divák, ktorý, dá sa povedať, chytil pod krk nášho hráča a mal tam aj snahu nejakým spôsobom udreť. Takže toto k tomu nepatrí, pretože neviem, že štandard, takéto šarvátky medzi hráčmi áno, ale proste je to súčasť takýchto zápasov, vidíme to nielen teda u nás, ale aj vo svete, ale keď už sa do toho zapojí divák a je nejakým spôsobom ohrozená aj bezpečnosť tých hráčov, tak to k tomu absolútne nepatrí. Manžel, že ty si spomínal, že máte nejaké drobné zdravotné starosti, možno, že prochy a Mojsi, ako sú na to? Tak prochy už nám túto sezónu, respektíve prvú časť sezóny nepomôže, pretože má naplánovanú operáciu kolena. Veríme, že tá jeho absencia nebude dlhá a že na január bude pripravený. Mojsi mal ťažký výron, kde mal opuchnutú nohu, čo tam stalo na tréningu po zápase s Komárnom, myslím. Takže monitorujeme ten jeho stav každý deň, ale či bude schopný zasiahnuť do toho posledného zápasu, ťažko povedať, pretože fakt ten opuch mal veľký. No plus dnes sa nám k tomu pridal vlastne Kudlo, ktorý má 5. žltú, Lázar, ktorý bol vylúčený. Chýbal na Mazango dnes, ktorý mal nejaké črevné problémy, Envadike mal problém so svalom, takže tých absencií je už dosť a v tomto štádiu sezóny nesťažujem sa samozrejme. Ten káder je, dá sa povedať, široký, čo nám niektorí možno že vyčítali, ale teraz sa nám ten široký káder zíde, pretože neviem, koľko hráčov budeme mať na ten posledný zápas k dispozícii, ale budeme všetko preto, aby to mužstvo bolo pripravené v čo najlepšej a najsilnejšej zostave. Ďakujem. Možno, keď hovoríme o tých zranených, že Libor Holík prestal hrávať v základnej zostave, dneska teda vôbec nenaskočil, aj keď bol na súviske, že čo je s ním? Že to je o výkonnosti? Nie, absolútne nie. Tam sa o výkonnosti nedá hovoriť. Mali sme či už v Košiciach ku koncu zápasu, alebo potom ďalší zápas s Komárnom sme mali nejaké taktické plány, ktorými bol Libor oboznámený, ale treba povedať, že u Libora je trošku tiež aj problém zdravotný, s ktorým sa trápi už dosť dlhú dobu a tiež má naplánovanú operáciu po sezóne. Takže je taký až zvláštny problém, ale proste pre ňo každý tréning a každý zápas spôsoboval veľkú bolesť a už ťažko sa cez tú bolesť nejakým spôsobom dalo ísť, čiže bol s nami pri mužstve, absolvoval tréningy, ale pokiaľ to bol v takej situácii, že sme vyslovene nemuseli do toho zápasu nasadzovať, tak sme ho nenasadzovali. Ešte sa chcem spýtať na Badola, lebo tam tiež nefiguruje ani na súvisky. Tak áno, keď vždy museli byť nejakí hráči aj mimo súpisky a bohužiaľ ten Bady ten priestor nejakým spôsobom nedostal, pretože na tej jeho pozícii boli hráči, ktorí či už v tréningu alebo v zápasoch mali výkon lepšie ako mal. Ešte posledná za mňa, mali ste šancu, alebo teda bol to zápas vlastne o skok na druhé miesto, dá sa povedať. Že toto cítil si na chváľom, že to majú nejako v hlave? Úprimne, tak jasné, keď sme videli tie výsledky včerajších zápasov, tak každý to mal nejakým spôsobom v hlave, ale my sme ich napadali k tomu, aby sa sústredili iba na ten náš zápas, aby neriešili to, že kde sme alebo kde sa môžeme dostať. Takže ťažko povedať, ja im až tak do tých hlav nevidím, ale škoda, ale pretože sme sa mohli priblížiť, ale aj tak si myslím, že momentálne sme 4 boli za prvým miestom a je to trošku inej situácii, akej sme boli, čiže
Čiže treba zvládnuť ten posledný zápas a uvidíme na akom mieste a s akým bodovým odstupom za prvým miestom budeme zimovať a potom už na jar to bude všetko otvorené.